Boli sme napríklad na Sahare, hej, a zdochla mi ťava uprostred cesty. Vážne, ako, ja som len na nej sedel a ona zdochla. Úplne vážne zdochla uprostred cesty. Čavy nezdochýnajú len tak. Začuduješ. A ten, čo ju viedol, ten Arab, lebo oni sú v Moslime, pijú, nie? Takže kvôli tomu, že my sme pili slivovicu, no. Že ona to cítila. Že, tak a chcel, že z toho zdochla? No a chceli odo mňa peniaze za to, tak ja o zvieratách radšej nebudem vôbec rozprávať. No, ale čo sa týka tých peňazí, vážení televizní diváci, ako ste počuli, niektorí z nás boli na Borneu, boli na Bali a niektorí žijú skromne na strednom Slovensku, na Orave, takže ako... Aby posielali tie peniaze vám dvom, hej? Niektorí sa na Bali ja som, a potom ja som ide na Bali. Dva mesiace nezliezol zo strany. Dobre, tak už keď sa o tom hovoríme, tak Olinka, ja vám niečo pošlám. No, to čakám. Dobre. Nebude toho veľa. Ola, tak ja ti dám o jeden svetrík viac. No, veď aj tak ťa odhodneme sa. Dobre. Milan, ty nič? Čo? Ty lakomec, nič nedáš? No, akurát. Toto je zahmlieva, on mi dáva bežne. No, tak... Rýchlo, poďme k ďalšej téme. Dobre, rada. Môžeš byť rada, bolo ti to treba. No. Kto by sa už ulakomil?